Redky s Saškou, Dáša Ondrušková, Vlasta Machášková. A všetci ľudí naokolo sa zatvárili, ako by sa v tej chvíli musel svetliť. Básnik by povedal, že je to mágia ročnej ženy v tebe, že je to tým, aká si samozrejmá a žiaduca ako sol v tebe. Básnik by o tebe určite napísal veľkú, velikánsku básnickú zbierku a v nebe. Ale ja som len úplne normálny nico a jediné, v čom sa vyznám je to, že len muziku na jazyke a každý to tu teraz nahrá, zaspievam jedno, ako je. Karamelky a margaretky s Saškou ukončili kategóriu duo trio Pom Pom kadetky.